Známa zvučka otvára ďalšie pokračovanie relácie určenej práve pre vás a ponúka mix príspevkov, pri natáčaní ktorých sme boli s vami, s našimi staropazovčanmi, ale uvidíte aj niekoľko hostí, a to napríklad zo Slovenska alebo Čiech. Dnešné obsahy budú pestré, bohaté na témy, tak je najvyšší čas odštartovať prvú z nich. Našťastie aktuálne je v našej krajine mier a žije sa nám pomerne dobre. Máme kde bývať, máme čo jesť, máme aj elektrinu, vodu, plyn, máme dokonca aj množstvo možností, kde sa zabaviť. A to všetko nie je samozrejmosťou. Sú aj také krajiny vo svete, kde teraz zúri vojna a kde nemajú všetko to, čo som spomenula. Veľká vojna bola vo svete aj takmer pred 100 rokmi a nedávno si Stará Pazova pripomenula deň, ktorý naozaj treba brať s úctou, deň oslobodenia. Pri príležitosti Dňa oslobodenia Starej Pazovy v druhej svetovej vojne pri pomníku v centre pri strednej škole položili predstavitelia Subnoru, obce Stará Pazova, vojenských organizácií zo Sriemskej Mitrovice, Šídu a Petiniec, tiež predstavitelia miestnych združení Subnoru, Vence na počesť a pamiatku na oslobodenie. Predseda Subnoru Stará Pazova Borislav Stanešič hovoril o boji proti fašizmu a vyzdvihol, že sa na pomníku nachádzajú mená tak bojovníkov, ako aj civilistov, ktorí zahynuli, a bolo pripomenuté, že po oslobodení Belehradu 20. októbra 4. vojvodinská brigáda oslobodila Starú Pazovu 23. októbra v roku 1944. Vence sa kládli aj na pomník hrdinu Janka Čmelíka v parku a tu o jeho boji a smrti hovoril predseda miestnej organizácie Subnoru Šimon Domoni. Pre náš program povedal aj o svojom pôsobení v námorníctve. Tento čin znamená mne mnoho. Počo ja mám dosť rokov, aj pamätám si počiatok, aj nie počiatok, ale kraj vojny sa pamätám, aj ten rok, keď bol zavretý. Aj to otvoriliko som už vedel. A potom som v 53. roku, nakon skončenia ľudovej školy, keď už 8 ročná bola, som konkurisoval za vojnu školu. Som odišiel do Púlia, do Mornaricko-technickej srednej škole, ktorú som v 56. zakončil. A v 1991. je počala táto vojna. V Jugoslavii som musel prísť do Pazova a odtedy som tu. Ja som narodený 12. januára 1937. A ešte trochu bude 87. Ináče aj mama ja, moja mama bola Šmelíková, bývali dva domy na uhlie Janka Šmelíka, on by ešte dva domy bolo po boli Janka Šmelíka. Vysvetlil, že dôkladne o živote Janka Čmelíka vo svojich knihách napísal Ján Šago. Janka Čmelík bol zavretý dieva, ktorý počal bol zavretý v Nemecku, pa usel utiešť, keď prišiel do Starej Pazovy, potom tu 17. novembra bola tá, to sa vravie, že doma ho uchytili a tu, kde je teraz policijska uprava táto tu na sprače ho vypetoval, on sad je skočil dolu, chtel utjesť. Znači, tem još se bol zranjeti, a potom ho museli do zimuno ho odvješt do toka Nemocnici, gdje mu tam počali streljati do ranja i tu, potom ho do Srednjske Mitrovici. Odniesli, kde ho mučili, aj v Rúme, aj v Vukovare, aj potom v Srednjskej Mitrovici, kde bol osúdený na smrť streľaním. Žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pripravili poeticko-hudobný program. Tento deň je dôležitý a slávnostný pre Starú Pazovu. Vtedy si spomíname na boj proti fašizmu a vzdávame úctu všetkým padlým, ktorí dali svoj život za slobodu. V
pondelok 28. októbra vo večerných hodinách bolo na Hurbanovskej fare v Starej Pazove čulo a rušno. Staropazovčania mali možnosť osobne zagratulovať jubilantovi Miroslavovi Demákovi, ktorý sa 2. novembra dožíva krásnych 75 rokov. Vďaka príjemnej atmosfére a kamere vás teraz pozývame pozrieť si, ako literárny večierok prebiehal a dozviete sa aj to, aké zaujímavé darčeky oslávenec dostal. Prítomných na úvod privítal hostiteľ večierka staropazovský farár Igor Feldy, ktorý vyjadril potešenie, že tak ako v rokoch dávnych a minulých, aj v súčasnosti sa Hurbanovská fara stále využíva aj na rôzne kultúrne a spoločenské podujatia. No sú to pekné pocity, keď môžeme oslavovať niekomu narodeniny a ešte k tomu takej významnej osobnosti pre našich staropazovčanov, ale aj širšie, ako je Miroslav Demák, náš spisovateľ, náš publicista, prekladateľ, vydavateľ. Sme hrdí na neho. On je vždy tu na prítomný ako taká väzba medzi Slovenskom a slovenskou kultúrou, literatúrou a Starou Pazovou a našou domozemskou komunitou, najmä tu na Srbsku. Preto sme mu vďační. Na mojom stole vo fare často nájdem všelijaké knihy alebo časopisy a píše od pána Demáka pre náš ústredný archív, pre našu knižnicu, tak sa vždy tomu potešíme. Tak sme vďační, že ho máme, že ho Pán Boh žehná, že tvorí ešte a čo mu popriať je len pevného zdravia, veľa inšpirácií, Božieho požehnania aj v jeseni života. V rámci programu okrem Miroslava Demáka si publiku mohlo vypočuť aj ďalšieho známeho staropazovčana, spisovateľa, redaktora, prekladateľa Martina Prebudilu, ktorý tentoraz vystupoval v úlohe moderátora a predstavil viacerých hostí, medzi nimi aj Katarínu Džunkovú z Košíc, pôsobiacu v Prahe, ktorá v Starej Pazove nebola poprvý raz. V prvom rade je to jubileum výročie významného spisovateľa pána Miroslava Demáka. Som rada, že mu môžem zablahoželať osobne. Ale druhá príčina je konkrétna a to je Belehrad, kde vlastne pred niekoľkými dňami, ak môžem ukázať na kameru, vyšla táto knižka. Je to preklad mojej poézie do srbčiny od pazovského rodáka, spisovateľa Martina Prebudilu. Kniha sa volá Predskazanie prošlosti a je to výber z mojej poézie na tému času, uplývania času, pretože často vlastne píšem filozofickú poéziu práve s takými motívmi. Ďalším hosťom večierka bol šéfredaktor literárneho týždenníka Štefan Cifra. Aj on sa v rámci programu prihovoril a prečítal úryvok zo svojej knihy. Zúčastnili sme sa na Belehradskom medzinárodnom festivale spisovateľov aj spolu s pánom Demákom a s pani Romanskou z Českej republiky. Ja som bol za Slovenskú republiku a v rámci programu v Belehrade sme sa zúčastnili na viacerých podujatiach a návštev. No, takisto sme boli na otvorení veľtrhu a na francúzskej v Združení spisovateľov Srbska sme mali čítanie z literatúry a postupne sme sa presunuli a keďže sme dlhoroční priatelia s Miroslavom Demákom, ktorý žije už teraz v Bratislave, tak ma pozval aj na túto prezentáciu jeho knižky, čo veľmi rád som, že za jeho záslužnú prácu vychádza takáto knižka, kde je ocenený jeho prínos pre slovenskú kultúru, aj pre srbskú kultúru, pretože ako prekladateľ literatúru prenáša a najmä teda tú poéziu prenáša jednak zo srbskej poézie do slovenskej poézie, ale aj zo slovenskej poézie do srbskej poézie. Znám ho asi od roku 2015, počítam, áno. Co bych mu přála? No, především to zdraví. Já jsem ho znala jako opravdu zdravého člověka a teď jsem byla překvapena po několika málo letech, možná od toho covidu jsme se neviděli, jak těžce chodí, takže to bych mu přála, aby se uzdravil, aby neutuchal v tom zájmu o tu společnost, aby stále tu svoji Pazovu, tu Vojvodinu propagoval, protože ona díky jemu opravdu je známa široko daleko a vážíme si všichni toho, že tady můžeme být. To všechno mu přeju a aby se měl doma taky krásně, aby byl zdravý i s manželkou dohromady. V publiku sedel aj známy a úspešný vydavateľ z Báčského Petrovca Vladimír Valentík, ktorý sa s oslávencom Demákom pozná dlhé roky. Ako ste sa dostali dnes do Pazovy? Priamo z knižného veľtrhu z Belehradu, teda z obľúbeného miesta Miroslava Demáka.
môjho predchodcu vo vydavateľstve, ktorý roky viedol naše vydavateľstvo, ktoré je teraz už premenované, trošku sa inak menuje. Teraz je to nie už obzor tvorba, ale je to Slovenské vydavateľské centrum. A ľúto mi je, ale tak vypadlo, že dnes po obede sme akurát mali prezentácie na dvoch z našich 7 najnovších kníh, ktoré vyšli od začiatku roka. Avšak nedalo sa posúvať, akcie v Pazove sa kryli s tými akciami na Veľtrhu, ktoré sme mali na stánku, tak som využil príležitosť svojou prítomnosťou uctiť Mira Demáka a jeho nadchádzajúce jubileum, jeho narodeniny. A čo by ste mu k tomu jubileu zaželali? Všetko najlepšie, ale skutočne iba to najlepšie. V tom veku ľudia najviac uvažujú o zdraví, ale okrem toho zdravia, ktoré sa obyčajne praje v tom veku, ešte mu prajem aj tvorivé chvíle. Nie je čas hodiť flintu do žita, čiže pero, alebo počítač, ako to dnes býva, ale ešte, aby svoj tvorivý potenciál, ktorý nevedne u ňo aj napriek veku, aby ho naplno ešte využil a potešil nás a potenciálnych čitateľov. Celý večerok bol hlavne a najmä o Miroslavovi Demákovi, ktorý sa prihovoril viackrát, a to aj úvahami a príbehmi zo života, no hovoril aj o knihe s názvom Bez koreňov nemožno vzlietnuť, ktorú zostavil Martin Prebudila. Kniha je venovaná 75. jubileu oslávenca Demáka. Ďakujem Martinovi, že sa podujal na to. On rád takéto veci robí, však robil Bačúra, robil Jana Kišgeciu a tak ďalej. Ale vytvoril projekt, urobil kostru, návrh, ako by sme to rozdelili. V podstate som mi dal úplnú slobodu vyberať, čo z textov tam chcem mať. Tak som si vyberal svoju tvorbu. Chcel som tam mať aj detskú literatúru. Chcel som mať preklady zo slovenčiny, zo srbčiny do slovenčiny, čo je väčšina mojich prekladov, však mám 100 srbských básnikov v preklade Mira Demáka. Slovenských do srbčiny mám menej, ale chcel som mať aj detskú literatúru, cestopisy, všetko mi to dovolil. Dobrý fotografický materiál od prvej starej mamy, fotografie starej mamy počas vojny, keď drží fotografiu, kde je dedo v Rusku, delostrelec rakúsko-uhorský Zugführer. Pridal som tam, vymyslel som si nakoniec aj tú chronológiu, neviem, či je to dobre, ale myslím, že o niečom je. A tak dúfam, že sa tým, ktorí budú čítať, že sa im bude čítať dobre. Oslávenec dostal aj niekoľko darčekov, fľašu pálenky na zdravie, dážnik s peknou rúčkou, aby sa mal o čo podopierať, a spevácky zbor Tília mal pripravené prekvapenie, zaspievali Demákovú báseň, ktorú zhudobnila dirigentka Anna Ďurdevičová. Archivárka Ústredného archívu Slovenskej evanjelickej cirkvi Katarína Verešová vysvetlila, že v priestoroch starej fary prebieha aj výstava Demákových kníh. Máme tu výstavu, tu sú vyložené autorské diela nášho oslávenca Miroslava Demáka, a vo výstavnej miestnosti sú sklené
tieto stoly, kde sa nachádzajú jeho preklady knihy, kde bol redaktorom, kde bol vydavateľom. Vlastne, čo sa týka vydavateľstva, len výber z jeho opusu, to sa proste nedalo, takže to, čo sme mali v archíve, jednu časť. A potom tu je aj, pretože je Miro Demák aj zberateľ, bibliofil, znamená, máme knihy s venovaniami autorov z Vojvodiny, Rumunska, Maďarska, Slovenska, Srbska a z iných krajín. Po skončení programu sa nešlo hneď domov, prítomní Demákovi gratulovali, čakali na jeho autogram do novej knihy a potom si mohli pozrieť výstavu Demákových kníh, či sa s ním osobne porozprávať pri kávičke a kýfliach. Boli ste už niekedy v Selenči? Vraj tam majú veľmi pekný kostol. A boli ste niekedy v maďarskom Malom Kereši? Je tam zaujímavé múzeum spisovateľa Petőfiho. A v Lučenci na Slovensku ste boli? Alebo v Modrom Kameni? Tam je pekná jaskyňa, aj keď trochu strašná, tmavá. To všetko viem od siedmačiek, ktoré sa nedávno vrátili z takejto cesty. Tri žiačky základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka boli nedávno na zaujímavom výlete, a to v rámci projektu Od ústia k prameňu po stopách našich predkov. Túto ideu priniesol profesor dejín Jaroslav Miklovic. Iniciátorom som bol ja. Vlastne 7 rokov dozadu píšem tento projekt, opakuje sa vždycky na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pretože oni vždycky vyzdvihovali, že dávajú na deti, na pozdvihovanie povedomia a spolupatričnosti slovenskému národu, takže aj medzi tým rokami sme nedostávali nič. Toho roku sme dostali takých 50%, takže ten prvotný obsah samého projektu sa nám radikálne musel zmeniť. A čo bolo teda programom, aj cieľom toho programu? No, sám názov projektu je vlastne Od ústia k prameňu, znamená stopami našich predkov, ako prišli do Starej Pazovy. Znamená, išli sme z Pazovy do Selenče, zo Selenče do Kiškeresu, z Kiškeresu na stredné Slovensko, presnejšie do Lučenca, potom sme obchádzali tie mesta Plotor, Veľký Krtíž, Modrý Kameň, skade fakticky prišli Slováci sem. A prvotným cieľom, aj prvotným zámerom bolo, že pojedú dve deti zo Starej Pazovy, dve deti zo Selenče s pedagógom, znamená to boli 4 deti, 2 pedagógovi, eventuálne dve deti z Maďarska, z Kiškerešu. Tu by oni nadviazali kontakty, spoluprácu a tak ďalej, aby sme išli spolu na Slovensku. Medzi tým peňažné prostriedky bolo tak, ako bolo, nedostali sme iba 50%, tak sme potom museli zredukovať. No ale deti sú prespokojné, my sme prespokojní, ako nám to dopadlo, bez ohľadu, že je to trojdňový taký zájazd na otočku, ako sa to povie. Bolo plná náplň, ale aj Slováci, malokerešskí Slováci, s ktorými sme boli v kontakte, sú ochotní, aby sa nadviazala spolupráca medzi Starou Pazovou a Malým Kerešom, medzi spolkami, medzi združeniami žien a tak ďalej. Dievčatá spolu s profesorom Miklovicom a riaditeľom školy Jankom Havranom 3 dni cestovali po Vojvodine, Maďarsku a Slovensku a navštívili tie miesta, odkiaľ sa Slováci pred vyše 250 rokmi sťahovali dole na juh až do Starej Pazovy. Veľmi som sa prekvapila najprv. Profesor dejepisu ma bol vybral. Veľmi som vďačná, že som mala takú príliku, aby som cestovala. A už si bola niekedy v Maďarsku alebo na Slovensku predtým? Nie, len som obchádzala. Takže toto bolo prvýkrát, čo si to tak užila. Čo sa ti najviac páčilo? Najviac sa mi páčilo, keď sme išli do Selenči, pán nám ukázal jeden farár, kostol, ktorom nás dočkal jeden veľký zvon, ktorý na nešťastie pukol, ale prežil prvú a druhú svetovú vojnu. Áno. Má 194 roky a kostol je taký pekný, ozdobený a veľa menší ako náš. Ktorý predmet máš v škole najradšej? Telesnú. Ja som čakala, či nie dejepis. Tešila si sa na tú cestu? Chcelo sa ti ísť? Áno, chcelo sa mi. Bola si už niekedy v Maďarsku alebo na Slovensku? Nebola som nikdy. Tebe sa čo na tej ceste najviac páčilo?
Kiskerejš v Maďarskej, to sme boli v sobote a tam sme boli sme v domu známeho spisovateľa a boli sme v slovenskom dome. Ako ste sa v Maďarsku dorozumeli? Rozprávali sme anglicky, alebo sme rozprávali trošku srbsky a trošku slovensky. A bolo tam aj Slovákov. To som sa chcela spýtať, či ste v Maďarsku stretli niekoho, kto po slovensky rozpráva. Boli to starší ľudia, či aj mladí? Starší, tak. Dve ženy sme mali. Jedna sa volala Anna a jedna Indigo. Oni rozprávali slovensky. Bola už niekedy Leona v Maďarsku alebo na Slovensku? Nie, ale chcela som ísť. Tak sa ti sen splnil. Kde sa ti páčilo viac, v Maďarsku či na Slovensku? Páčilo sa mi aj na Maďarsku, aj v Slovensku, ale v Slovensku sa mi páčilo viacej, pretože sme navštívili Modrý kameň. A čo tam v Modrom kameni ste videli? Mne sa zdá, že som tam nikdy nebola. Boli sme v tuneloch pod zemou. Páčilo sa nám, bolo zaujímavé, ale trochu strašné, pretože bola tma. S akými pocitmi si sa vrátila domov? S dobrými pocitmi, tam sa mi veľmi páčilo. A keby sa dalo, išla by si ešte raz? Áno. Ako povedal riaditeľ školy Janko Havran, do budúcna plánujú podobné projekty, ale so želaním, aby bolo zapojených oveľa viac žiakov. Čo sa týka samej organizácii, toto bolo všetko dobre zorganizované. Možno len čas, aby sme do Lučenca neprišli, alebo vôbec tam do Slovenska, aby sme neprišli práve behom víkendu, keď nerobí nič, ani múze, ani kultúrny dom nerobí nič, tak povedať. Takže keď budeme plánovať druhú časť tohto projektu, trochu ho rozšírime, ako sme naplánovali aj za tento rok, že pôjde jeden kombík, že pôjdu žiaci zo Selenče, z Kiskereša, že pôjdeme hore spolu na Slovensko. Takže to nám je plán pre idúci rok, pre idúcu výzvu úradu pre Slováku žijúcich v zahraničí. A či nás chvália, či do toho dojde, to uvidíme. Možno ešte taká osobnejšia otázka. Vy často cestujete, aj Slovensko máte pochodené. A z tejto cesty, čo sa vám osobne tak najviac, čo nové ste sa dozvedeli, alebo čo vás tak ohúrilo? Ani necestujeme my to tak často. Aspoň ja, ako sa vám zdá, chodím, ale aj táto cesta bola taká, že ideš tam, znamená to všetko naplánované. A to, čo je dobre, že vôbec nám je ten projekt svalený, že tieto tri deti boli spolu s kolegom normálne, že nám už konečne bol povolený a že sme ho mohli zrealizovať. Aj my teraz máme veľa ideí, znamená, aby sme to rozšírili na väčší počet žiakov. Aby sme tam odišli. Aby sme odišli aj trochu severnejšie od toho Lučenca, tam do Banskej Bystrici, pa ponad Banskú Bystricu. Znamená, aby sme taký jeden širší kraj pozreli, spoznali. Kiskereš sme už videli, možno tam jednu kratšiu zastávku urobiť. A potom tam hore na Slovensku urobiť, znamená, také širšie územie. Navštíviť aj zistiť možno inakší plán urobíme, aj to je to, čo plánujeme. Držíme prsty, nech sa plány vydaria a nech naše deti aj naďalej spoznávajú krásy krajiny svojich predkov. Prezradím vám, že keď cestujem a pozerám von oknom z auta, tak si rada zahrám takú hru. Všímam si rýchlo sa striedajúce domy a hodnotím ich bodmi od 1 do 10, pričom jednotka to je neupravený, ošarpaný, taký nepekný dom s dvorom a desiatka je krásny dom, upravený, pekný, kde vidieť, že sa majitelia s láskou o svoj príbytok starajú. A takú deviatku by som dala aj za dom, v ktorom býva Anna s rodinou a majú super záhradu s veľmi príjemnou energiou, kde si Anna a kolegyňa Zdenka podebatovali pri šálke kávy. No, možno by som im dala aj desiatku, keby na tú kávu pozvali aj mňa. Pekne upravený dvor a priedomie upútajú pozornosť okolo idúcich a tak sme sa mi s kamerou ocitli v rodine Liešťanovej v Starej Pazove, lebo vo dvore je ozajstná jesenná idyla. Anna Liešťanová nám povedala, že ju príroda inšpiruje v každom ročnom období a rada sa venuje ozdobovaniu a aranžmánom v záhrade či v oknách. Veľmi chcem kvety, veľmi chcem prírodu
A každé ročné obdobie má niečo krásne, tak si tak vykombinujem. A páči sa to mojej rodine a vlastne páči sa to aj mne. Tak potom vlastne v tom všetkom sa dá pekne stráviť tieto jesenné dni. Okrem kvetov ako ozdoby v jesennom období poslúžia jesenné plody, najmä tekvice, ktoré sú ozaj efektné. To sú všetky jesenné plody, ktoré my máme. Vlastne máme našu záhradu. Znamená, to sú plody, ktoré sú vypestované v našej záhrade. Máme ovocie, ktoré je vypestované v našom vinohrade. No tak keď si to všetko zozbierame, tak potom si proste pridávame do dvoru. Tak. Keď sú tu aj jesenné rúže. Áno, áno, záväzne, jesenné rúže. I keď je už polovica októbra za nami, šípové rúže taktiež ešte veľmi pekne kvitnú a aj oni sú nám taká ozdoba na dvore, ale jesenné rúže záväzne v jeseň. Kto vám pomáha? Pomáha mi manžel, pomáhajú mi dcéra, pomáha mi syn. Manžel so synom, oni trávniky održiavajú. A dcera a ja my s kvetami, s plodami jesene. Za príjemného počasia, aké je v tejto jeseni, kávička vonku vždy chutí a ulieštenú v nás zaviedli aj do ich lesa. Tu máme jedle, máme pančiteve omoriky a vlastne sú to všetko vianočné stromčeky. Nemôžem povedať, že sme plánovali, ale proste sme si ich tu sadili a potom, keď to už začali vyrastať, už sa nám to páčilo a mne sa to tak podobalo, že sa to môže z toho spraviť ako taký les, ktorom si v letných dňoch vlastne nájdeme taký opravdový chládok. Takže dá sa využiť aj taký menší priestor. Veľmi to pekne vyzerá aj v zime, keď je tu dosť snehu. Tak máme takú, povedala by, veľmi peknú horu. Tie jedle sú veľmi krásne pod snehom. Ako ozdobu môžeme využiť aj rozličné šišky či oriešky a starý súdok tiež, ktorý je teraz vo funkcii stola. Tu máme ten súd, ktorý voľa kedy asi, že bol prepálený a teraz vlastne už nemá svoju funkciu. No tak využijem aj také veci. Využili sme si aj tie pne, lebo mi bolo ľúto, aby sa to dalo na kúrenie. Dobrá vôľa a kreativita sú to najdôležitejšie pre úpravu záhrady. Naša spolubesedníčka poradila, že netreba vždy troviť veľa peňazí, lebo napríklad jesenné ruže sú trvalky a sami si ich môžeme rozmnožovať v následovných rokoch. Dokedy bude takto pekne? Kým je pekné počasie? Takto pekne bude asi do adventu. Potom to všetko meníme. A potom zase máme inú ozdobu na dvore, potom máme zase viacej venčekov z prírodných materiálov zase. Máme ozdoby vianočné, ktoré nám tu ozdobujú dvor. A proste máme radosť z toho my, ale mnohé deti stadiaľto, keď prechádzajú, tak sa pozastavujú a páči sa im to tie svetielka a zase to, čo nosia Vianoce. Po zime prichádza jar so svojimi farbami a v lete zase dominujú zelené stromy a kvitnúce ruže, povedala Anna a doložila, že sa vždy snažia pridať niečo nové a upraviť na iný spôsob. Robí to radosť domácim, ale aj hosťom a okoloidúcim. Milujem divadlo. Nie len to divadlo, ktoré sa odohráva na javisku, ale divadlo ako budovu, sálu, zoradené kreslá, oponu, reflektory. Má to svoju čarovnú vôňu. Chodila som do divadla od detstva, dokonca ako dieťa som 10 rokov divadlo aj hrala. Takže určite budem v divadle v týchto dňoch až do 4. novembra, kedy v Starej Pazove prebieha festival Divadelný Vavrín. Na slávnostnom otvorení bola aj naša televízna kamera.
Opona 53. divadelného Vavrínu je otvorená. Toto podujatie plní s nami svoje poslanie už vyše polstoročia a práve to svedčí o jeho vitalite a význame pre zachovanie našej kultúrnej a národnej identity, povedala predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková, otvárajúc v Starej Pazove prehliadku slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby. Naši divadelní nadšenci každoročne investujú hodne úsilia zachovaniu tohto kultúrneho fenoménu. Vyžaduje si to od nás nielen samotná divadelná tradícia, ktorá veľkou mierou prispela k zachovaniu našej svojbytnosti, avšak i skutočnosť, že práve naše slovenské ochotnícke divadlo dokázalo prekročiť rámec menšinovej kultúry a úspešne nás prezentuje na viacerých významných javiskách doma i vo svete. Pol storočia divadelné prehliadky svedčí, že divadlo je nadčasové a že mýtus o divadle a jeho emotívny korpus neprestáva fascinovať. Je veľkou poctou a ľudský krásne venovať sa takejto šľachetnej veci, ktorá prepája až niekoľko druhov umenia. Počas prebiehania prehliadky hercom a divákom prajem hodne krásnych zážitkov, podnetov a inšpirácií a týmto divadelný Vavrín považujem za otvorený. Ďakujem. Spoluorganizátori 53. divadelného Vavrínu sú Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a spolok Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova. V mene spolku a lokálnej samosprávy Staropazovskej obce prítomných pozdravila Libuška Lakotošová, vyzdvihujúc pritom, že hostitelia majú radosť z divadelnej prehliadky a veria, že ona bude pretrvávať aj naďalej. Pravda, veľká vďaka patrí divadelníkom, ktorí svoj čas venujú divadlu a im ďakujeme, že dnes budeme mať pôžitok z divadelného predstavenia a tak celý týždeň. Všetkým divadelníkom prajem, aby sa príjemne cítili tu v Starej Pazove, tu medzi nami, aby zohrali svoje roly práve tak, ako si vyplanovali. A vám, milé obecenstvo, prajem príjemné sledovanie. Prehliadku podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí z Bratislavy. Predseda Miloš Koterec netajil oduševnenie z dlhoročnej tradície na týchto priestoroch, o ktorej sa v priebehu dňa dozvedel na Pazovskej fare a v spolku. A tá história Hurbanovcov je veľmi krásne prítomná aj prostredníctvom ochotníctva, respektíve divadelného ochotníctva, a o to väčším potešením mi je skonštatovať, že divadlo je veľmi silnou súčasťou kultúry a v divadlo vo Vojvodine, respektíve v Pazove, je veľmi silnou súčasťou slovenskej divadelnej kultúry. Rád by som vás, dámy a páni, uistil, že Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí sa nemôže síce zúčastňovať kapacitne všetkých kultúrnych akcií, ale akcie tohto typu, ako je divadelný Vavrín, si veľmi rád z času na čas prídeme pozrieť, pretože odkaz vašich predkov v tejto oblasti, ako aj vaše aktivity, respektíve aktivity divadelníkov, sú veľmi silným prvkom, ktorý bude Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí mať záujem vždy podporovať ako osobitú a jedinečnú súčasť kultúrneho dedičstva Slovákov. Medzi hosťmi na otvorení boli aj Boris Konček, charge d'affaires veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku, predstavitelia pokrajinských a obecných slovenských inštitúcií, obce a miestneho spoločenstva Stará Pazova, zo slovenských prostredí vo Vojvodine tiež z Rumunska a Maďarska. V otváracom programe zaspievali Katarína Kalmárová z Vojlovice a Boris Babík zo Starej Pazovy. Predtým v predsieni divadla otvorili výstavu venovanú 20. výročiu Slovenského vojvodinského divadla, o ktorej hovorila riaditeľka Vierka Krstovská. Tu sme vyzvali ľudí,
všetkých, ktorí boli v predstaveniach a tí, ktorí vlastne mohli v tie určené si dni sa fotiť, tak oni sa nachádzajú na výstave. Tí, ktorí tu nie sú, neznamená, že ich menej si ceníme, ale proste tak vypadlo, že máme 69 portrétov a v divadle bolo okolo 100 ľudí, ktorí počas týchto 20 rokov pôsobili. Dôležité je povedať, že autorom fotografie je Vahid Cifrič, ktorý je tiež z Petrovca a ktorý posledne sleduje našu činnosť. No a na výstave môžete vidieť, môžem začať od tam, kde je ten symbol, to je náš znak, a on predstavuje vlastne Petrovec, Bážsky Petrovec, Starú Pazovú a Kovačicu. Čiže tým spôsobom aj vzniklo Slovenské vojvodinské divadlo, že pred 20 rokmi tieto tri scény mali úspechy ochotníckej činnosti divadelnej, takže tam sú riaditelia, tu sú niektorí z režisérov, ktorí pôsobili v našich predstaveniach, čiže v našom divadle, a potom odtiaľto, keď začneme, tu sú herci na tejto strane, čiže od najstarších, a tiež tam pokračujú herci a končíme technikmi a zamestnancami divadla. No, ako sme chystali túto výstavu, tak sme si pýtali aj od našich spolupracovníkov svoje životopisy. Oni nám to zaslali a bolo nám to ľúto, že tak nech zostane iba na papieri. Chceli sme z toho vytvoriť webovú stránku, ale najprv sme sa rozhodli, že urobíme katalóg, takže k tejto výstave máme katalóg, kde sú ich životopisy, to je táto, červená, ale aj uvádzame tu posledných 5 sezón, lebo už katalógy z minulých 15 sezón máme. A oslovili sme niektoré divadlá zo Slovenska, ale aj zo Srbska, ktorí sú našimi partnermi, s ktorými spolupracujeme, aby nám niečo napísali k tomu nášmu jubileu. Takže aj to sa tu nachádza. Toto divadlo ako hosťujúce zahralo predstavenie Kamenný chodníček. Do 4. novembra v súťažnej časti sa predstavia divadelníci z Pivnice, Kovačice, Vojlovice, Pančeva, Starej Pazovy, Bažského Petrovca a Nového Sadu. Odborná porota pracuje v zložení magister art Miroslav Benka, významný umelec, Jan Privizer, režisér z Kysáča a Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla z Nového Sadu. Všetkých hodnotí aj porota pre hovorové slovo a porota obecenstva. Každá pieseň nás spája s našou dušou a umožňuje nám spojiť sa s našimi emóciami. Určitá hudba nám prináša úľavu, niektorá nám robí radosť, niektorá nás rozplače, niektorá sa dotkne našich srdc. Preto v roku 1970 bolo založené jedno podujatie – Festival novokomponovaných slovenských ľudových piesní, ktorý prerástol do celomenšinového festivalu slovenskej populárnej hudby Zlatý kľúč. Tohtoročný Zlatý kľúč sa naplno pripravoval viac ako 2 mesiace a môžem nejak konštatovať, že ozaj vypadol na výbornú, nakoľko jednak sme mali väčší počet skladieb, viacerých účastníkov z rôznych regiónov, aj mladých a tak aj tých starých už známych. A v celku si myslím, že všetky tie piesne, ktoré boli upravované rôznymi aranžérmi a tým pádom boli aj rôznorodejšie a snáď aj zaujímavejšie a trendovejšie, takže si nájdu ľahšiu cestu k svojim poslucháčom. Ja som participovala v Lani na príprave Zlatého kľúča a v Lani sme mali oveľa menej času a samým týmto proste mohlo dopadnúť tak, ako mohlo, ale aj s tým sme boli spokojní, nakoľko sa nám za taký trošku lepší mesiac podarilo pripraviť 9 skladieb. No a tohto roku bolo dobre aj to, že vlastne sme nemuseli nejak konkrétne naháňať autorov, aby prihlásili svoje skladby. Ten záujem tu bol zo začiatku nejak pevný a predpokladám, že do budúcna snáď aj takéto, čo si takáto práca naša, ktorá si myslím, že bola z organizačnej strany veľmi dobrá, podnieti aj iných autorov, aby sa zúčastňovali na tomto prestížnom festivale. Tradičné podujatie roky zhromažďuje skladateľov, upravovateľov, textárov a interpretov v určitom kreatívnom prostredí s tvorivou platformou. Tým sa rozvíja tvorivý potenciál spevákov a hudobníkov. Miesto, kde môžu prepájať svoje hudobné nadšenie, hudobný názor a talent s ostatnými participantmi a vytvárať niečo spoločné. Pre mňa bolo úžasným zistením, že je to už 42. ročník tejto súťaže. To znamená, že to je fantastická história vzniku slovenských
piesni tu vo Vojvodine. A to je niečo úžasné, že podporujete vlastne vznik slovenskej pôvodnej hudobnej tvorby v oblasti popu. Pri hodnotení skladie som sa ja najviac sústredila v podstate na potenciál tých piesní, tak ako som aj spomínala, že ktoré by mohli prekročiť aj hranice Vojvodiny a zachytávajú akési súčasné trendy v populárnej hudbe aj inde. Skladba Mesiac autora Dina Poliaka sa najviac páčila divákom a získala cenu obecenstva. Cenu za text získala Katarína Mosnaková-Badľašová za skladbu Diaľky, čo nás spájajú. Úprimne, ja som mala takú jednu veľmi dlhú pauzu medzi mojou akože speváckou kariérou, takých možno aj 6 rokov. A keď mi Milinka zavolala, že či by som chcela po tej dlhej prestávke sa zúčastniť vlastne na tomto festivále, to bolo už po štvrtý krát, že by som sa zúčastnila. Páčila sa mi veľmi skladba, Milinka je za spoluprácu veľmi dobrá, takže som si povedala, že idem na to a určite prídem aj na rok. A mňa vlastne motivuje, aby sa tento festival aj žánrovský trošku spestril, aby sa tu zjavili aj nejaké poprokové piesne. A nie také, ako čo boli po tie roky, čo by povedali v úvodzovkách festivalové, ale aby sa tu zjavili trošku aj i proste inakšie žánry. Utrpenie chodí v návalov, to je ona najsilnejšia. Tá skladba sa volá Žijem a ja som ju konkrétne pripravila pre Unu Amidžiťovú, ktorá tohto roku nemala, proste nebola aj zadelená žiadna pieseň, tak nejak mi bolo, nejak som považovala za správne, aby sa aj ona zúčastnila na tomto festivale. Je to v podstate taká úvaha životná s veľmi jasným a výstižným textom. Otázka je nastolená. Deň čo deň sa vynára nedoriešená. Som určite veľmi prekvapená, lebo som nečakala a vlastne mi ani nešlo o tú odmenu, ale mi išlo o to, aby som vlastne svojou postavou a svojou vlastne tvorbou iba obohatila tento náš jedinečný festival a jediný vlastne. Samozrejme, že mi to prináša vlastne iba ďalšiu motiváciu, keď ide o to zdokonaľovanie sa v budúcom živote a budúcnosti. Hudba je všestranná a obohacujúca činnosť a Zlatý kľúč je festivalom na zdieľanie spoločnej lásky k hudbe. Pomoc naša buď od Hospodina, ktorý učinil nebo i zem. Jeho sväté meno buď od nás chválené a velebené od teraz až na veky vekov. Amen. Slovo Božie je napísané v druhom liste apoštola Pavla Tesalonickým v kapitole 3. od 1. po 5. verš. Napokon, bratia, modlite sa za nás, aby sa Pánovo slovo rýchlo šírilo a oslavovalo všade tak, ako u vás, aby sme boli vytrhnutí z moci nečestných a zlých ľudí. Veď všetci nemajú vieru, no verný je Pán, ktorý vás utvrdí a ochráni pred zlom. Dôverujeme vám v Pánovi,
že konáte a budete konať, čo vám prikazujeme. A Pán nech vedie vaše srdcia k Božej láske a ku Kristovej trpezlivosti. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, často počujeme a aj vyslovíme vetu: majte len trochu trpezlivosti. Ale mať trpezlivosť, to nie je jednoduchá záležitosť, zvlášť v dnešnej dobe. Jedlo musí byť pripravené a zjedené rýchlo, práca musí byť vykonaná okamžite, nemoc už dlho trvá, chceme byť zdraví, nemôžeme sa dočkať platu, dovolenky, obľúbenej relácie v TV. Mať trpezlivosť určite nie je ľahké. Je to jedna z najťažších vecí v živote, ktorej sa ale musíme naučiť. Skúsenosti ukázali, že životný vek v tom nehrá hlavnú úlohu. Nie sú netrpezlivé iba deti alebo iba mladí ľudia. Stať sa trpezlivým je výzva aj pre dospelých a starých ľudí. Ako kresťania sme vyzvaní k tomu, aby sme sa cvičili v trpezlivosti po celý svoj život. Veď život veriaceho človeka je v podstate nepretržité čakanie, ktoré si vyžaduje celoživotnú trpezlivosť. Čakáme na Pána Ježiša Krista, ktorý nám sľúbil, že sa vráti. Čakáme na život, ktorý bude poznamenaný Božou prítomnosťou. Čakáme na život, v ktorom už trpezlivosť nebudeme potrebovať. Kým sa tak nestane, Pavel nám dáva radu k trpezlivosti, ktorá sa má stať spôsobom nášho života. Máme sa cvičiť v trpezlivosti a naše srdcia by mali byť spokojné. A spokojné budú, keď dovolíme, aby boli vedené k Božej láske. V svetle Božej lásky pochopíme, že trpezlivosť je výborná zbraň proti pokušeniam a iným ťažkostiam, ktoré nás postretnú v živote. Všetko sa pominie, jedine Božia láska zostáva. Tá na nás počká a napokon nám pomôže. Apoštol Pavel poznal ťažkosti, ktoré budeme mať v každodennom zápase o takéto veriace srdcia a o trpezlivosť, a preto radi, aby sme prosili o pomoc. V modlitbe môžeme prosiť Pána Boha, aby On viedol naše srdcia k Božej láske a ku Kristovej trpezlivosti. A On pomôže. No verný je Pán, ktorý vás utvrdí a ochráni pred zlom. Zasiahne nás Kristova láska, ktorá bude pôsobiť v nás a cez nás prejde aj na našich blížnych. Život v prítomnosti Božej lásky a Kristovej trpezlivosti nám pomôže čakať. Pretože milovaní ľudia, ktorí sú láskou chránení, potešovaní a povzbudzovaní, môžu trpezlivo čakať. Takto milovaní a milujúci budeme s radosťou očakávať stretnutie s Pánom Ježišom Kristom, tým, ktorý prichádza k nám v láske, aby nás priviedol k sebe, kde budeme večne žiť v objatí Jeho lásky. Amen. Pomodlime sa. Drahý náš nebeský Otče, prosíme ťa, daj nám trpezlivosť pri prekonávaní ťažkostí, ktoré na nás doliehajú, aj pri jednaní s ľuďmi a v zápasoch, ktoré vedieme sami so sebou. Tvoja láska nech nás vedie v celom našom živote. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oh.
Na záver len krátko, keďže táto časť s vami a pre vás je pri svojom konci, s radosťou sa môžeme pustiť do prípravy ďalšej časti, v ktorej vám ponúkneme viaceré témy a iste tam nebude chýbať aj príspevok z divadla, kde v týchto dňoch prebieha divadelný Vavrín. V deň premiéry našej relácie, teda v nedeľu 29. októbra, si môžete večer prísť pozrieť dve predstavenia o 18. hodine. Kovačičania predvedú hru Mamona duše a o 20. hodine sa predstaví Vojlovica, Pančevo a titul Zavraždili sme mamu takmer. Festival ďalej pokračuje v stredu 1. novembra, v piatok 3. a v sobotu 4. novembra bude také slávnostné uzatvorenie. Vstup je voľný, príďte, dobrá nálada bude zaručená. Želáme vám krásny týždeň.